Poďme, poďme, poďme. Toto je chlapičko, jasné. Super. To bolo ono. Super, výborne, áno. Poď, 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 poď. A to je fešák. Super! Poď. A všetkých súrodencov. Tak to je vyhrávanie. Super! Výborne! Poď. No tu je v kuberte. Revír. Pozor! Kurva, to si mal na málo, chlapče. Hej? No. A riadne do ňoho choď. Odopni ho ešte. No hýbaj. Zarev. Ten cez hočo. A hýbaj. Už ho pustí. Pusti ho! Tak. No vidíš, to bolo ono. Aj mu neboj sa, svini. A dá sa doňho a odsúvaj. No puzo. Super. Výborný. 8-mesačné šteniatka. Ešte jeden daj, ešte viac zárev doňho. Už nehovorím ten krič. Ale hýbaj do rytieho, čo si ti za chlapa. No, poďme. Môžeme. No puzo, čo je? Kamaráde, super. Ty kakšo, to nestihneš ani zobrať. Toto bolo krásne, do auta. Von toho, to sa ti neubí tak. Dobre. Zatlačil, bolo aj vidno. Nech zabojde. Poďme! Dobre, Áno! Je výborný! Hoj! Tak! Kde ty ujdeš do piči? Ty už tam stáť, kurva. Ktorý sa pustí a rozvijem ju. Daj to teraz. To bola výborná. Tak ja už tu zostajem priklin. Ďalej choď. Tak, a stoj. Hoj! Tak, som to predstavoval. Tak. Výborné. To je baba. Tak, hraje to vyhrať. To bola výborná.